Já jsem o tom přemýšlel, ale pro mě nejdůležitější téma dneska je ta válka. Takže mi dovolte těch 5 minut, co mě Ilona alokovala, věnovat té válce. Pak se vrátím k EU a na to možná v té následné diskuzi. Na území Evropy dnes probíhá největší vojenský konflikt od poslední války. Podle mě je nutné zastavit to každodenní zabíjení lidí a je trestuhodně naivní se domnívat, že tu válku lze zastavit jakousi porážkou Ruska, jako o tom stále sní někteří čeští politici, kteří podporují nadále dodávky zbraní Ukrajině. Tím podle mě prodlužují válku a krveprolití, z čehož mají prospěch jenom zbrojeři. Míru podle mě lze dosáhnout jen diplomatickým jednáním a politickým kompromisem. K tomu je zapotřebí samozřejmě domluvit se co nejdříve na příměří. To mimochodem platí i na jiný konflikt na Středním východě v Gaze. Měl jsem velkou radost, když Robert Fico ve své volební kampani sliboval, že jeho vláda nepošle na Ukrajinu ani náboj. Tento naprosto racionální postoj dovedl některé české politiky až k hysterickému pokřiku, že je Fico proruský a ohrožuje bezpečnost celé Evropy. Mám z toho vlastní zkušenost, protože když jsem se přihlásil k tomu termínu Cimír, tak vysoký představitel mé vlastní strany mě nazval proruskou sviní. Robert Fico, který odsoudil invazi na Ukrajinu, tak měl pravdu i v tom, že toto tragické rozhodnutí nespadlo z čirého nebe, ale bylo vyprovokováno mnohaletým úsilím západních mocností rozšířit NATO až k ruským hranicím. O to se podle mě Aliance snažila naprosto důsledně od 90. let, a to navzdory slibu, který prezident USA George W. Bush a německý kancléř Kohl dali Gorbačovovi, že se na to spokojí tehdy s odchodem sovětských vojsk z NDR a neposune Rusko, jak řekl James Baker, ani opíť k Rusku. Já jsem se na to Michala Sergejeviče osobně ptal, poté, co to čeští politici zpochybňovali, a on mě ujistil, že takový slib opakovaně obdržel, i když uznal, že velice lituje, že byl tenkrát tak naivní a nechtěl od svých západních kolegů, aby to bylo napsáno do závažné smlouvy. Prostě západním politikům tenkrát naivně důvěřoval. Mimochodem, to vyplývá i z asi 300stránkového přepisu těch rozhovorů z let 90 až 91, který je veřejnosti k dispozici, i když například jeden český ministr v televizi se mnou o tom chtěl argumentovat, že to neexistuje. Souhlasím s popisem toho celkového vývoje, jak jsem si přečetl v přepisu projevu pana profesora Druláka nedávno na setkání na zámku Příčovy. Navzdory opakovaným varováním prezidenta Putina, zhruba myslím od roku 2007, jak jsem si to studoval, že přibližování NATO k ruským hranicím bude vnímáno jako nesmírně vážné ohrožení bezpečnosti Ruska, tak Američané v této politice celou dobu pokračovali až vlastně do prosince 2021, kdy Bush navrhl znovu Ukrajině členství v NATO. Je smutným faktem, že Evropská unie podle mě zradila principy, na kterých byla založena. A nyní velmi aktivně podporuje válku. Předpokládám, že Jacques Delors se obrací v hrobě. NATO, které se stále nazývá obrannou aliancí, vede nebo aktivně podporuje útočné války na mnoha místech světa, a to často daleko od svého definovaného prostoru. Mírové návrhy, jak to řešit, zatím předložilo několik vlád, nebudu teďka jít do těch detailů, už jsem o tom psal, ale podle mě je důležité, že kromě vlád se tím zabývají občanské iniciativy. Například na společném scénáři se shodly Česká mírová iniciativa Mír a spravedlnost a Slovenská iniciativa Sjednocení je za mír, které plánují k tomu uspořádat společnou mírovou
konferenci v Bratislavě. Já ten náš společný text považuji za dosud nejpropracovanější scénář, jak dosáhnout mírové uspořádání, a chtěl bych při této příležitosti poděkovat zde přítomnému docentu Eduardu Chmelárovi za obrovskou práci, kterou si s tím dal. Přiznám se, že jsem doufal, že záštitu nad touto konferencí poskytnou nejvyšší slovenští představitelé, tedy buď premiér Fico nebo prezident Pellegrini, což by nám umožnilo na tu konferenci pozvat i některé promírové politiky ze západu, kterých ovšem není zas tak málo. Přiznám se, vážení slovenští přátelé, že vám vaši současnou vládu poněkud závidím. A za protislovenské výpady dnešní české vlády se hluboce stydím. Její ideologická zaslepenost ohrožuje skvělé sousedské vztahy, na jejich upevňování jsem se i osobně podílel v době, kdy jsme byli s Edou Kukanem oba ministři zahraničí našich bratrských republik. Chci věřit, že se naše vzájemné vztahy zlepší příští rok, až lidé ve volbách odmítnou současnou českou vládní pětikoalici, která do té doby bohužel přežije, i když i pro ní platí, že koaliční partner může někdy způsobit větší problémy než celá opozice. To platí i pro Slovensko, kde jsem například s jistým znepokojením zaregistroval, že poslanec za Slovenskou národní stranu Štefan Kufa zcela v duchu předlistopadových papalášů vtrhl na pódium Košického národního divadla a pokoušel se tam rozhodovat, kdo z diváků má jít domů a kdo smí zůstat a dívat se na představení, které pan poslanec považoval za zvrhlé. Poněkud mne rozesmutnila reakce pana premiéra, který se zastal svého koaličního partnera a rozloučil se svým poradcem, který toto chování kalikárního poslance veřejně zkritizoval. Takovéto kroky spolu s faktem, že pokud vím, tak slovenské zbraně jsou i nadále dodávány na ukrajinskou frontu, mé původní velké nadšení pro slovenského premiéra lehce zmírnilo, ale stále jej považuji za nejlepšího předsedu vlády v dnešní Evropě. A velmi jsem ocenil, že v nedávném projevu na výročí Slovenského národního povstání premiér zopakoval, že je nutné tuto válku co nejdříve ukončit a prosadit mír. Podle mě tam pohovořil jako klasický chci mír. A ukončím tím, že bych chtěl organizátorům tohoto dnešního setkání poděkovat za to, že mne pozvali do prostředí lidí, kterým záleží na obnovení co nejužších vzájemných vztahů československých a především lidí, kteří stále říkají této válce jasné a jednoznačné ne. Děkuji. Budem sa držať tej témy, ktorá bola nastolená a vopred sa ospravedlňujem, že to, čo poviem, sa všetkým nebude páčiť, ale keďže tu máme už takú tému, že prečo meniť režim, tak verím, že to zvládnete. Takže v prvom rade otázku EU a NATO. Obe tieto organizácie považujem za historické relikty, ktoré v takejto podobe nemajú šancu prežiť. A teraz chcem, aby som bol správne pochopený, lebo ja nikdy nie som zástancom nejakého bezhlavého vystúpenia a vždy som opakoval, že jednoducho pri tých všetkých vzťahoch, s ktorými sme prepojení, urobiť nejaké jednostranné kroky a byť nezávislý znamená byť takým nezávislým, že od nás nebude závisieť vôbec nič. Čiže tomuto sa venovať nebudem. Venujem sa skôr tomu, aby sme začali diskutovať o tom, alebo aby sme boli pripravení na scenár, na možný scenár, že by sa jednoducho tieto organizácie rozpadli. Pretože napríklad Nemci už niekoľko rokov majú nemecká vláda má vypracovaný scenár rozpadu Európskej únie. Čo pre ňu samozrejme nie je želateľný scenár, ale je na túto situáciu pripravená, na rozdiel od nás.
Začnem na to, lebo to je jednoduchšia otázka, pretože tam je všeobecne známe, že Severoatlantická aliancia ako inštitúcia studenej vojny mala skončiť rovnako ako Varšavská zmluva. Tým, že neskončila, tak by som povedal, povedal by som to slovami Petra Druláka, ktorý, čo ste mali nedávno, to bolo asi na nejakom zámku, neviem, kde som videl to video. On to nazval zradou vzťahov medzi Západom a Ruskom. Ja by som to nenazval zradou medzi týchto dvoch vzťahov, ale zradou toho, čo bolo nastolené a prijaté v novembri 1990 v Paríži pod názvom Charta pre novú Európu. Lebo tam sa stanovilo, veľmi jasne tam boli prítomné všetky štáty Európy plus Spojené štáty a Kanada a Rusko a Sovietský zväz ešte vtedy samozrejme. Jeden základný filozofický princíp, že bezpečnosť je nedeliteľná. Že bezpečnosť nemôže byť garantovaná vojenskými blokmi, ale musí byť budovaná spoločne. To bol záver, ktorý podpísali všetci a od tohto záveru sa v polovici 90. rokov začalo upúšťať po tom, čo sa najprv k NATO prihlásilo Poľsko a potom už aj my a už to išlo jedno s druhým. A teraz v čom je ten problém, alebo čo ja vidím za najväčšie nebezpečenstvo, pred čím by sme si mali dávať pozor? Na prvom mieste je to samozrejme militarizmus. Všetky tie dôvody, ktorými nás lákali do NATO, že to bude lacnejšie, sa ukázali ako bohapustý výmysel, pretože až na výnimky neutrálne krajiny platia oveľa menej a zoberte si také Švédsko, ktoré po vstupe do NATO nedávnom okamžite zdvojnásobilo vojenský rozpočet. Čiže to je priamo vo filozofii tej aliancie zbrojiť a samozrejme právo prvého jadrového úderu a tak ďalej a tak podobne. Druhé nebezpečenstvo spočíva v tom, ako sa začínajú meniť vzťahy v tej aliancii. Všimnite si, ako moralizujúco pôsobia či už médiá, ale aj samotné zložky aliancie, keď od nás vynúcujú plnenie nejakých politických vyhlásení, ktoré falošne vydávajú za záväzky. Záväzky sú napísané v Severoatlantickej zmluve. A hneď prvý jediný explicitne vyjadrený záväzok máte v prvom článku, že štáty budú riešiť spory mierovou cestou. Hej? Ten jediný sa dodržiava. Ten slávny článok 5 je do istej miery podvod, pretože v našich médiách a samozrejme už aj na školách sa tlačia deťom kaleráby do hlav, že článok 5 nám garantuje, že spojenci nám prídu vojensky na pomoc. Nič také ten článok neobsahuje a je na to dokonca výklad, ktorý si dal urobiť Kongres Spojených štátov 20 ústavnými právnikmi, keď prijímali Česko, Maďarsko a Poľsko v prvej vojne. Výsledky tej analýzy ústavných právnikov sú jednoznačné, nemusia prísť na pomoc. Tam je len napísané, že použijú prostriedky, ktoré uznajú za vhodné a prostriedky, ktoré uznáte za vhodné, môžu byť aj prikrývky, obväzy alebo vyhrážky. Nie vojenská pomoc. Tretia vec je, že NATO je spojenecká zmluva, ale oni nám ju už vnúcujú, ako by to bola nadnárodná organizácia, ktorej sme všetci podriadení a musíme poslúchať, čo oni popríjmajú. V češtine vyšli také hrubé trojzväzkové dejiny Varšavskej zmluvy. Veľmi podrobné odporúčam. A dozviete sa, že ani Varšavská zmluva sa nekafrala tak do členských štátov. Napríklad nestanovila im, koľko musia vydávať na zbrojenie. A toto samo o sebe je veľmi zaujímavá otázka, lebo ja nepoznám rezort, kde by sa takto explicitne stanovilo, že musíte dávať 2 alebo 3%. Predstavte si, to by bolo skvelé, keby sme si povedali, že do školstva pôjde 10%. Hej? Ale nič také, ako náhle
nejaký rezort potrebuje peniaze, tak to hneď ide na analýzu, prečo, kam, každé euro sa obracia. Ale v prípade rezortu obrany sa stanovia proste peniaze bez ohľadu na to, či sú efektívne, či naozaj na svoju obranu potrebujeme toľko a toľko. A tá posledná vec, že NATO nás do istej miery ochromilo od schopnosti v prípade krízy brániť sa sami. Lebo to už poviem môj subjektívny názor, spoliehať sa na veľmoci, že nám prídu na pomoc, je tak, ako sme sa spoliehali na Britov a hlavne Francúzov, s ktorými sme mali mimochodom silnejšiu zmluvu v 30. rokoch, založenú na tom, že nám musia prísť vojensky na pomoc. A viete, že to skončilo mnichovskou zradou. Prečo si myslíme, že by kvôli malým štátom veľmoci obetovali svoje záujmy? A trošku to vidno už aj na tom správaní Európskej únie, to trošku prekleniem. Čo teraz robí so Slovenskom a Maďarskom? To je neuveriteľné. To je neuveriteľné, keď jednoducho Európska komisia odmieta žiadosť členských štátov, aby chránila jej záujmy a chránia záujmy Ukrajiny, ktorá porušuje asociačnú dohodu, porušuje iné veci, ale hlavne nie je členský štát EÚ, tak samozrejme vznikajú otázky, na čo tam vlastne sme. Keď som povedal, že aj Európska únia je istým historickým reliktom, tak to vysvetlím na tom, že paneuropeizmus patrí podľa mňa do 20. storočia. Tam boli tie idealistické vízie zjednotenia Európy a tak ďalej. Ale dnes nám Európska únia buď na jednej strane obmedzuje suverenitu, alebo na druhej strane proste nestačí na tie výzvy, pred ktorými stojíme. Či je to jadrové odzbrojenie, či sú to klimatické zmeny, či sú to iné otázky. To sú otázky, ktoré sa nedajú vyriešiť ináč ako na globálnej úrovni. A ako lavičiar poviem napríklad aj medzinárodná daň z finančných transakcií. No to vám bude na prd, keď to bude v rámci Európskej únie. Čiže fakticky ten europeizmus, ktorý je vyjadrený takými tými Macronovými snahami o európsky superštát, je poprvé v tom lepšom prípade neefektívny, v tom horšom nebezpečný, pretože tá Európska únia sa za tých 20 rokov nielen zmenila, ale začína vo všetkom pripomínať Rakúsko-Uhorsko. Pretože tam sú dva tak ako boli Rakúšania a Maďari, tu je to, čo nazývame eufemisticky francúzsko-nemecký motor. A my všetci sme proste takí vázali ako vo vzťahu k Franskej ríši. Čiže už to nie je to rovnoprávne zjednotenie, o ktorom sme snívali ešte po 89. Aj tuto pán kolega o stoličke a hviezdičke. Ale už je to proste štruktúra, ktorá naozaj bráni tým štátom a národom v uplatnení sebarozvoja. Takže ja nebudem navrhovať samozrejme, že preč z EÚ a preč z NATO, ale hovorím, že mali by sme vytvárať štruktúry a byť pripravení na to, čo sa stane, lebo sa to môže veľmi ľahko rozsypať. A jedným z takým nástrojom je samozrejme tá spomínaná regionálna spolupráca. My musíme budovať regionálnu spoluprácu na báze geopolitických priorít. A znovu zopakujem, podľa mňa tam Poľsko nepatrí, ani patriť, lebo má úplne iné záujmy, ambície byť stredoeurópskou veľmocou a tak ďalej. A my sa musíme chrániť skôr v tom priestore bývalej monarchie, samozrejme na iných základoch, kde tá spolupráca môže byť nielen trvalá a výhodná politicky a kultúrne, historicky, ale aj ekonomicky, lebo pred pár rokmi Financial Times označil takúto možnosť spolupráce týchto štátov za stredoeurópske Silicon Valley. Končí.